známych vlastných predstav. Kto si? To je tá lepšia predstava. To naše ja. Keď máte ja, potom máte predstavy. Takže najprv sa musíš pochopiť, kto si, a nemusíš sa ničoho zbavovať. Všetko ostatné sa rozplynie ako sen. Jednoducho. Takže kto si? To je tiež predstava. Ja som ďakoval. To je tiež predstava. Jednoducho. Najprv. Tam zanikajú, v ten moment toho bodu zanikajú všetky predstavy. Na nejaký čas, na sekundu. Vtedy sa objavuje čistý svet, ktorý je taký, aký je. Skutočnosť, pravda, môžete nazvať akokoľvek. A ocitáme sa v nej. A otvárame sa tomu bez hraníc. A vtedy vieme adekvátne reagovať. Lebo veľmi často naše chovanie je vynútené proste rôznymi naučenými, vytvorenými predstavmi a nie vždycky zapadajú do tej harmonii. Často vytvárame dosť veľký chaos a ten život ľudí a situácia, v ktorej sa teraz nachádzame na zeme guli, je vlastne zrkadlom toho, že koľko chaosu narobíme. Takže všetko začína v tom, kto som. Počul som krásny taký vtip Zenovi, že taký rozžiarený žiak alebo mních dobehol za majstrom a kričal: Majster, majster, som našiel sám seba. Majster povedal: rýchlo vyhotovno. Rýchlo vyhotovno. Zen nás učí ísť úplne na prázdnotu. Akákoľvek predstava, dokonca to, že sme našli samých seba, je už veľkým nedorozumiením. Takže ide o to, ako to hovno použiť. Najprv musíš nájsť sám seba. Možno to bude Buddha. Ja bude hovno. Čítal som takú peknú rozprávku. Som bol učiť týždeň v Poľsku a tam som našiel šuflíku jednu knižku. Bol to nejaký korejský učiteľ jogy. Bola to v poľštine, takže som to dokázal prečítať. Ako pekne ilustrovaná o tom, jak nejaký roľník viezol karu naložené hnojom a jedna hruda toho hnoja alebo hovna proste spadla na cestu. Jak tam ležalo, tak začala mať proste také divné pocity, že je opustené, že nikoho nemá. A všetci sa mu vysmievali, išiel tam okolo nejaký pes, či sliepka, a povedal: ty si také hovno, nič teba. A proste tak, ako potom išiel nejaký zajac. A to tam ležalo proste a pršalo na to. Až na jar vedľa neho vyrastla pupava. A začal sa tak rozprávať a popával, tam tak prebehol nejaký taký mini dialog a vyšlo z toho, že vlastne Páva sa na ňo tak zahľadila a povedal: ty si také hovno, to by som teba potrebovala.
Že musíš ma objať a vtedy vlastne toho vienko sa prebudilo, povinulo sa okolo tej pupavy, skompostovalo a z tej pupavy proste ako vyrastol kvet a neviem čo a tak ďalej, tak ďalej. Takže ako je to pekná myšlienka o tom, že aj keď si myslíte, že ste hovno, tak to je tiež hovno. Treba to len skompostovať. Niečo možno pohnojíte. A keď ste tvoriví, možno z toho vyrastú nejaké pupavy. Takže Zen nás učí použiť všetko, čo máme k dispozícii. A niekedy sa nám zdá, že sme na tom dosť biedne, ale nikdy to nebude tak biedne, ako proste hoci kde iné v tretích krajinách. Všetko sa dá použiť. Ako s tým naložiť? Na to potrebujeme múdrosť. Na to potrebujeme vhľad. A ten dosahujeme s pomocou praktiky. Nedá sa to len prečítať, naučiť sa a povedať, to už som všetko pochopil. To sú to len slova. Naozajstná múdrosť vychádza z hĺbky toho ticha, to pred slovom, pred pojmami, ktorého sa môžeme dotknúť počas našej praxe. Nie len počas meditácie, lebo našou praxou my nevoláme, že meditujeme, my praktikujeme. A prax znamená, každý moment nášho života môže byť vdelým, uvedomelým, s vhľadom a pochopením. A to je úplne jedno, či čistíme zuby, je to meditácia, či robíme raňajky, jeme, ideme do práce. Všetko to je meditácia. Není to len praktika, že po práci niekde si človek si sadne, skríži si nohy, chvíľku povie si om, alebo neviem čo, a potom, že žije duchovným životom. Nie, každý moment vášho života môže byť vašou praktikou, môže byť meditáciou. A vtedy maličky po maličky vlastne toto kompostujeme, to, čo máme k dispozícii, preto, aby sme dokázali vytvoriť z toho nášho niekedy hnoje, niekedy to, čo máme k dispozícii, také, aké je, to je vždycky lásku a súcit pre tento svet. Takže všetci to máme. Akékoľvek sme, na čom sme, je len tvorivý prístup, ako to uvidíme, pochopíme svoj potenciál a dokážeme ten potenciál darovať tomuto svetu. Pokiaľ to nevieme robiť, musíme jednoducho zase sa pozrieť. Lebo nestačí vedieť, nestačí o tom čítať, nestačí o tom pozerať v telke, na internete, nestačí o tom diskutovať v krčme. Jednoducho musíte to uviesť do praxe každodenného života, do praxe vášho osobného života a života s vašimi blízkymi. Vtedy stáva sa tá prax naozajstnou skutočnosťou. Prestáva byť virtuálna. A vtedy dokážeme vlastne možno niečo zmeniť v svojom živote, v živote okolo seba, v živote svojich blízkych. To je cieľ našej praktiky. Poskytnúť ten potenciál, ktorý máme tomuto svetu, aby ten svet bol o trošku lepší, ako tak, jak sme sa do neho narodili. Takže môžeme sa pýtať ďalej. A nemôže byť tiež zradné, keď si to povie, že tak teraz idem konať akože zenovo a zenovo pôsobiť v živote? Samozrejme. Každá predstava, aj virtuálna takáto, môže viesť k nejakým omylom. Keď je v tom ticha, ja som teraz veľký zenový duchovný frajer, teraz idem zachraňovať všetkých. Tomu sa hovorí pachať dobro. Takže preto sa zúčastňuje našej formálnej spoločenskej praktiky, lebo vtedy ľudia okolo nás môžu povedať, aha, zahoď to hovno. Prestaň byť na seba pyšný, zobuď sa, buď normálny, rob normálne veci. Lebo konanie je správne, ako hovoril Sensei, je veľmi jednoduché. Pozeráme sa na potreby a snažíme sa ich plniť. Či sú to
ľudia okolo nás, alebo kvety, alebo rybky v akváriu. Čokoľvek, čo je potrebné, spravíte. Keď je niekto hladný, ako hovorili som sa ním, dáte mu nájsť. Keď je niekto smedný, dáte mu napiť. A niekedy týchto jednoduché. Keď je niekto smutný, môžete pri ňom sedieť. Nemusíte mu dávať nejaké rady alebo niečo. Začnite s tým, potom sa to objaví. Najjednoduchšia metodika je vždy najúčinnejšia. A súhlasíš s tým, že najlepšie pomáhať toho, koho vidíš? Lebo niektorí ľudia, napríklad, neviem, napríklad môj kolega, áno, tak on tiež chce pomáhať, ale myslí si, že za tým účelom je dôležité, aby bol minimálne v parlamente, alebo lepšie vo vláde. Keď má, nech skúsi. Ja by som najprv pozrel skúsenosti iných ľudí pred ním, čo dokázali aj s veľkými, alebo väčšinou v tom parlamente. No, niekedy sa dá dosiahnuť veľké veci. Gandhi to dokázal. Zatiaľ Európánom sa to nejak veľmi nedarí. Vždycky to korupcia a chamtivosť v tých parlamentoch to skôr či neskôr tých ľudí prevalcuje. Ale možno sú výnimky v svetle. Takže treba to skúsiť. Pokiaľ to neskúsiš, ťažko povedať, bude to len teoretizovanie. Každý máme nejaké svoje ambície, takže zlý vojak, ktorý nechce byť generál, ale môžeme pozrieť ešte vyššie, ako u nás hovorí, že ako staň sa údhom, zachráň všetky cítiace bytosti. To je trošku viac jak parlament. Takže začneme od seba. Na to, aby sme dokázali pomáhať, musíme si rozumieť sami v sebe a potom vidíme naozaj, čo možno treba spraviť. Lebo veľakrát sa stane, že len projektujeme na iných svoje strachy alebo svoje obavy, že tí ľudia to nezvládnu a dávame im možno úplne inú podporu a iné veci, ako potrebujú. Takže zachraňovať svet začíname od toho, že najprv musíme zachrániť samých seba. A popri tom samozrejme robiť jednoduché kroky. Myslieť globálne, jednať lokálne, ako hovoria ekológovia.